Oh boy, konečne tu máme jednu z najlepších hier na svete. Hearts of Iron 4. Vyšiel nový datadisk, ktorý sa volá By Blood Alone, no a my sa spoločne pozrieme, aké novinky sú v tomto datadisku. Prvou najvýznamnejšou novinkou je dizajner lietadiel, milí diváci, tak odteraz si budete môcť nadizajnovať svoje vlastné lietadlo, čo je naozaj fantastické. Ďalšou novinkou sú samozrejme nové Focus 3 pre Taliansko, Švajčiarsko a myslím si, že aj pre Etiópiu, no a my budeme hrať teda Taliansko. Uvidíme, že ako sa nám bude dariť. Poďme sa spoločne na to pozrieť. Samozrejme, taliansky Focus 3 je taký veľký, že keby to je vesmír, tak ani vesmírna loď Enterprise by to nedokázala celé preletieť a skontrolovať. Takže môžeme rovno začať s týmto, že čo si tu vyberieme. Myslím si, že si dáme Ethiopian War Logistic, pretože Taliansko, myslím, že začína absolútne na začiatku automaticky s vojnou, čiže my budeme hneď vo vojne. Automaticky hneď absolútna vojna proti Etiópii. No a už to vôbec nebude také jednoduché ako voľakedy s tou vojnou. Bude to o dosť ťažšie, pretože čím dlhšie vám trvá vojna, tak tým to bude horšie pre nás. Dokonca tu sú aj dezercie, veľké dezercie, čiže tu už si vlastne dá sa povedať, že skončil. Niekde tu. Čiže toto bude naozaj pre nás ťažká vojna. Uvidíme, či sa nám podarí nejakým spôsobom rýchlo vyhrať. Takže zvolili sme si Ethiopian War Logistic a teraz War Logistic, aby som bol presný anglicky. A tu si zvolíme samozrejme Basic Machine Tools, Construction, potom Electric Mechanical Engineering, no a nakoniec si môžeme vybrať buď Support Tools, alebo si dáme Recon Company. Alebo si vylepšíme delá, čo by tiež teoreticky sme mohli urobiť, ale myslím, že naše tieto templatey nemajú delá v sebe, čiže najlepšie bude toto, no a potom budeme vylepšovať delá. Poďme sa ešte pozrieť, čo budeme stavať. Začal by som samozrejme klasicky s civilnými factories, pretože Taliansko ich má proste málo, podľa môjho skromného názoru. Mohlo by ich mať troška viac. Dáme si spraviť zatiaľ 3. No a máme tu aj nejaké letecké sily, čo je dobrá vec. A samozrejme, máme tu ešte Free Military Factories, ktoré vyrábame strašne veľa lodí zbytočne, čo sa mi ma však moc nepáči. Potom tu máme dokonca Basic Clothes Air Support. Máme nedostatok chromiuma, to bude tiež problém. Nevadí, uvidíme, čo s tým urobíme. V každom prípade nejaké lode by sme mohli zrušiť, pretože je to príliš veľa lodí naraz vyrábaných. Submarines by som si nechal. Možno zruším tieto dve tieto dva destroyery aspoň. Cruisery nechám a toto je neviem čo zač, toto je asi nejaká väčšia loď. Vlastne tie lode tam používajú aj to chromium, dá sa povedať. Dobre. Čiže teraz čo si zvolíme? Samozrejme my budeme začínať nejako so zbraňami, ktorých potrebujeme naozaj veľa. Mali by sme tam dať skoro všetky military factories a ešte by som rád dal robiť delá, pretože ja budem potom do nich prechádzať. Jak sa to tu dáva navrch? S týmto? Adam, to nemusím takto dávať navrch. Ručne. Je to možné, že to treba dávať ručne. Dobre, necháme si jednu military factory na tie delá, čiže budeme ich mať všetky obsadené. Dockyardy zatiaľ nie, nemáme dosť železa, ale je tam nejaký niečo na Focus 3, čo môžeme aktivovať, aby sme mali viac železa. Takže tou cestou asi pôjdeme, pretože železo sa nám bude hodiť. Potom tu máme Unassign divízie. Myslím, že týchto 6 som poslal sem, pretože budeme samozrejme robiť nejakú taktiku, aby sme to tu rýchlo vyhrali, čo bude dosť obťažné. Máme tu 7 vojakov a tu máme 18 vojakov, ale v rôznych templatoch, čo naozaj nie je veľmi dobré, keď máme diverzifikované templaty, ale čo už. Tu si dáme tohto Eture Bastico. Nie je to najlepší, čo tam je. To si uvedomujem. Robím to na skala, pretože potrebujem si sem dať nejakého generála, ktorý je dobrý na infantry a títo všetci tí lepší sú proste armored oficiéri. Takže neviem, či je toto najlepšie riešenie. Ale dáme si Ezio Rossiho. No a takisto si tu dáme nejakého Field Marshala. Pardon, normálne som si kýchol do videa, ja sa spravedlňujem.
No a tu myslím si, že môžeme mať maximálny entrenchment, to ani nebudeme tak potrebovať. Možno si môžeme zvoliť tohto Grazianiho, ten by mohol byť dobrý. Tak tomu pridelíme týchto dvoch ľudí. Na chvíľku to odpauzujem, lebo chcem si zobrať aj Division... To sa nedá zobrať, neviem prečo. Fajn. Teraz budem premýšľať ešte nad taktikou. Myslím si, že ostatné veci sme všetky dali, čiže hru môžeme odpauzovať na dvojku rýchlo zatiaľ. Pretože ja budem relatívne ešte premýšľať. My môžeme skúsiť robiť takú akciu, že skúsime to tunak rýchlo preraziť. Teoreticky by sa nám to mohlo podariť preraziť veľmi rýchlo. Čo by bolo super. A ostatné tie jednotky chcem dostať sem a skúsim ich poslať na juh. Že z juhu budeme útočiť s viacerými jednotkami a skúsime ich tak prekvapiť tých nepriateľov, pretože oni na tejto línii sú celkom dobre nachystaní proti nám. Bude trvať 15 dní, tak na chvíľku to zastavíme, ten útok. Máme samozrejme aj lietadlá, čiže mohli by sme využiť to, že máme výhodu leteckej podpory a mohli by sme to tu nejako... Chcel som povedať, že vydenzifikovať, ale to by bolo asi divné, kebyže to poviem, pretože... OK, vyskúšame to znova. Možno tá letecká podpora nám zabezpečí to, že ich tu prerazíme rýchlejšie. Ja by som sa chcel dostať za nich, ale to bude naozaj veľmi obtiažné. Čo relatívne naozaj potrebujeme je dostať čo najrýchlejšie tie jednotky na pomoc. Počkaj, tu máme dve jednotky. To by mohlo tiež pomôcť. Skúsim ich poslať... Kde tu je? Tu je to. Skúsim ich poslať sem, ako posilu. Zase nemôžeme tam poslať relatívne nejako veľké množstvo jednotiek. 11 dní tu prerazíme, dobre. Oni tu totiž to majú aj nejaké milície, tie by mohli byť o niečo slabšie. A naše letecké sily tu už zhadzujú nejaké bomby. Ale musíme si dávať pozor, aby títo nešli ako podpora. Lebo myslím si, že toto sú mountains, to znamená, že veľmi ťažko by sa to dobíjalo. Čiže týchto budeme sledovať. Že či nejdu ako podpora. A už to bude relatívne jednoduchšie, pretože oni tu stratili už jednu jednotku, ktorá bude čoskoro odchádzať preč. Skúsime to takouto taktikou zlomiť ich. Akože ja by som mohol urobiť aj frontálny útok, ale... Ja to chcem vyskúšať tak, že ich skúsim obehnúť, aby nemali už potom jednotky na obranu. Dobre, zatiaľ tu nevidím žiadnu podporu z ich strany. Počkaj, ja mám aj tu jednotky. Tak to je o mnoho jednoduchšie. Toto som si aj nevšimol, že tu máme. Dobre, to by šlo. Ma zaujímavé, kedy dorazia, pretože týmto spravíme líniu. Tuto budeme postupovať troška ináč. Tuto spravíme líniu a normálne ich pošleme ako za hlavné mesto zaútočiť. Môžeme im dať aj plánovací bonus, aby mali... Aby to rýchlejšie ten útok naplánovali. To im môžeme teoreticky dať. No a... Neviem presne, kedy prídu, ale už sa tu presúvajú tie dve jednotky. Čiže nejaké tie posily už budeme mať, teoreticky. Počkaj, možno by sme mohli ešte týchto dvoch akože priradiť tam normálne. Čiže oni tam možno prídu sami od seba. Čiže keď ich dáme takto, tak oni možno prídu dole, že nebudeme ich musieť ani klikať. A týchto dvoch tam tiež takto dáme. Takže to budeme mať 11 jednotiek dole, to sa mi zdá celkom dosť. Z troch strán, keď takto útočíme, samozrejme to máme veľkú výhodu. Takisto letecká podpora nám zabezpečuje enormnú výhodu v tomto prípade. Nemusíme dávať pozor, aby tam neprišli nejaké posily, samozrejme. Vidíte, že už nejaké posily tam idú, tak my teraz musíme urobiť takýto útok na túto pozíciu. Aby tam tie posily neprišli. Veľmi jednoducho. Pretože keď tie posily tam prídu, tak bude to zase veľmi dlho trvať, kým to dobijeme, budeme strácať veľa jednotiek. Aj keď toto je nevýhodné, pretože tu je rieka, takže útočíme de facto cez rieku. Čo je absolútne, že nepriateľné, ale čo sa dá robiť? Tak, zdá sa, že žiadne iné posily tam nejdú zatiaľ. Čiže tu by sme teoreticky mohli preraziť. No a tunak máme zase prvý tento problém. Musíme byť metodický a zameraný. Dáme si toto.
Lebo to nám nebude stúpať tu na túto hodnotu. Od tretieho levelu už začínajú nejaké nepríjemné veci, takže musíme si dávať pozor. A musíme to tu zvládnuť čím skôr. Pretože keď to nezvládneme, skončili sme, milí diváci. To je realita. Pretože tie mass dezercie sú naozaj veľmi zlé. Tam to si nemôžeme dovoliť, tie dezercie. Nemáš pyžamo, signore? Nemám veru pyžamo. Pardon. Nejaké si kúpim na budúce. Odtiaľ to nemôžeme útočiť. A ešte neviem, čo sú títo tu. To sú nejaký, že Jafar. Asi z Stargate alebo niečo také. Už tu prišli tí dvaja? Či ešte nie? Ešte sú na ceste. Ja by som zahájil ten útok, keď tam prídu. Tí dvaja aspoň, tí ďalší dvaja prídu potom. Ale malo by to stačiť potom na ten útok. Výborne. Samozrejme, tu bude relatívne problém s... Tu bude veľký problém so zásobovaním. Pretože tu nie sú zásobovacie trasy. Takže budeme absolútne nahraní potom, čo sa týka zásobovania. A myslím si, že aj oni nemajú dobré zásobovanie. Nie som si tým absolútne istý. To máme ten planning speed. Ja čakám na tie dve jednotky. Tie sú pre mňa naozaj veľmi podstatné. Ale už tam čoskoro dorazia. Neviem, prečo idú s nami Francúzi na jednej lodi. Či čo to je? To je iná loď. Ja, že idú s nami. Na dovolenku, alebo ja neviem. Dobre, týchto tu máme pinnutých, takže tí nemôžu pomáhať, títo nás nezaujímajú. Chceme sa dostať týmto za chrbát, len oni sem nosia nejakým záhadným spôsobom posily. Vidíte, že ďalšie posily prišli. Čo je veľmi zvláštna situácia. Prosím! Počkaj, oni dokonca na nás útočia tu. To je zaujímavé. To je veľmi zaujímavé. Oni dokonca na nás útočia. Dobre. Neviem, či nám to nejako pomôže. Možno nám to pomôže, že na nás útočia. Tuto už začíname prehrávať, samozrejme, lebo to je cez rieku. A je to ešte Mountains, to znamená, že sú tu hory. Tam sa relatívne asi ľahko bráni. Dobre, toto by malo byť naše políčko a zase pôjdeme o kúsok nižšie. Ale jednu jednotku by som tu samozrejme nechal, tohto napríklad, ktorý tu môže oddychovať. Tak, to sme porazili, zase o jedno políčko nižšie útočíme hneď. Oni kým sú unavení z tých súbojov, tak oni nás tu ľahko púšťajú ďalej. Až toto tu predtým nebolo v predchádzajúcom Hearts of Irone, takže bude to pravdepodobne ešte bližšie realite, že ako to naozaj bolo, že toto tu bol nejaký Afar. Ja neviem, či to je názov, že je to akože ďaleko. Afar, chápeš? Troška sa snažím byť vtipný, ale nie som. Ale, milí diváci, vy mi to odpustíte, nemusí byť každý vtipný, chápeš? Neviem, či títo na nás neútočia, popravde, s týmito mountain jednotkami. Naše letecké sily tu útočia, jedna radosť, milí diváci. To je dobré, tento sa presúva, to nám len vyhovuje, že sa presúva. Andiamo! Nebolo to náhodou v Perimbabe? To bolo v Perimbabe, ja si to pamätám z Perimbaby. Tam ten jeden, čo bol... neviem, ako sa volal. Proste ten Talian. Ten tam kričal, že Andiamo. Ja si to pamätám. Neviem, či si to aj vy pamätáte, milí diváci, ale ja som si tým normálne istý, že to tam bolo. Dobre, tuto sme dokonca jedného vyradili, čo nie je dobre, pretože sa môže pridať sem. Tento by mohol odísť, to by nám hodne pomohlo. Dobre, už tu máme možno tie dve jednotky, ktoré mali prísť. Čiže zahájime tu tak frontálny útok. Nie, oni tu stále nie sú, tak ešte nezahájime. Sorry. Čakáme, kým prídu. Oni zaujímavo tu na nás útočia, čo ich môže stať potom síly, aby sa nevedeli ubrániť. A to bude pre nás naozaj fantastické, keď to tak bude. Ethiopian War Logistics ešte stále nemáme vyskúmané. No a čo máme s touto cestou? To bude problém ich tunak. Tu budeme musieť robiť proste železnicu, keď chceme. Matsa, please. Nie, dvojku nechcem, ja to chcem napojiť. Poslúchaj ma, hra. Chcem, poď. Tak toto chcem napojiť, výborne. Keď dáme to asi stavať, teda. Keď divné zvuky počujem v slúchadlách, možno je to z hry. Už dorazili tí dva. Oni sú strašne... Počkaj, jak to, že sa presúvajú, keď to mám stopnuté? To je celkom akože divná situácia. My to tu teoreticky dobijeme, akože aj toto políčko. To políčko vôbec nechceme, ako, ale nevadí.
My chceme hlavne toto a toto bude dobité určite v... za 3 dní. To je veľmi dobré. To je veľmi dobré. To je veľmi dobrá situácia, milí diváci. Tak, to už skoro máme. Tí dvaja ešte stále nedorazili. Zvláštne. Ale už tu budú, už tu budú. Ja mám asi mám niečo so suchvadlami. Mám, že to nie je počuť v hre, teda. Dobre, na toto poličko sa dá ísť zadarmo? Možno áno, to by bolo super, ale... Dobre, tie dve jednotky sú tu čoskoro. Ešte musia získať supply za všetko. A tie ďalšie dve kedy prídu? Tie ďalšie dve prídu asi za dlhú dobu, no. Máme tu ale, že si môžeme dať infantry experta? Ja neviem, prečo to nejde. Nejako na začiatku hry nejde na schvál, alebo čo? To je zvláštne. To je dosť zvláštne, že to nejde, ale nevadí. Ethiopian Ward Logistics máme hotovú a teraz otázka, kde pôjdeme ďalej. Asi pôjdeme na Italian Highways, pretože tu máme celkom dosť dobré bonusy, najmä tento styl sa nám bude hodiť. A takisto tam máme celkom dobrý industry strom, ktorý nás môže podporiť v našej snahe. Teraz je otázka, či chceme to otočiť na toto poličko, alebo chceme zautočiť sem. Pronto, signore. Ja by som povedal, že skôr na toto, lebo tu je tento hodne oslabený. Tu budeme mať rovno získané to poličko. Akože oni sa to snažia nejako podporiť, ako pozerám. To im moc nepomôže. To im moc nepomôže, lebo sú hodne vysilení teda. Oni tu normálne držia. Aha. Nie, že to udržia, kámo. Nie, že to udržia, to by sa mi nepáčilo. Samozrejme, my tu budeme teraz strácať ten attritioning, no. Snažíme sa tam postaviť tú železnicu, ale... Proste tam nie sú dobré tieto železnice. Tam nie je nič dobré, tam je to absolútne v keli. Vidíte, že napriek tomu, že sú tu dvaja absolútne vysilení, tak my to nevieme dobiť. Toto bude ešte veľmi ťažké. Dobre, čiže dve posilové vojska nám sem dorazili, takže my zahájime absolútnu ofenzívu dole. Teraz. Takú automatickú ofenzívu. No a tu sa budeme s tým trocha hrať, že toto budeme manažovať my. Tu som sa na chvíľku ukludnil, ale nie je to dobrý nápad. Musíme to preveliť na tento pozíciu. Musíme dávať pozor, aby im týmto nešli pomôcť. Oni majú hlavné mesto tu. Ale to by nám tiež nepomohlo, keby dobijeme hneď na začiatku, milí diváci. Uvidíme. Toto je... Neviem, prečo také ťažké dobiť túto pozičku. OK, oni útočia na nás, to im vôbec nepomôže. Akože absolútne im to nepomôže. No a z juhu útočíme teda automaticky. Dobre, 92, to sa mi páči. Oni útočia teda... Na nás s týmito, sem. To im vôbec nepomôže. Počkaj, vieme, tu je rieka. To je veľmi ťažko sa tu prekračuje rieka. Ono tu majú dobrú defenzívnu pozíciu za tou riekou. A túto pozíčku, keď prejdeme, tak budeme za riekou. To bude veľká výhoda pre nás. Preto sa nás snažia aj odradiť útokom sem. Fúha, dobrú taktiku majú, dobrú taktiku. Nie je to na nás hodne obťažné tu niečo myslieť. Missing equipment production. Čo nám chýba? Small airframe, medium airframe. OK, to sú tie lietadlové... Časti lietadiel nám chýbajú, vyrábanie ich častí. Ako sme na tom s kanónmi? Koľko ich máme? Artilleries? Máme málo. Skoro nič, by som povedal. Okej, tu musíme fresh units tam poslať. Nechápem, že ak to títo môžu vydržať, kámo. Za tou líniou, čo sa týka vody, tak oni tam držia úplne. Dobre, ja si myslím, že tunak dole to neudržia, pretože sme poslali relatívne nové jednotky. Zase vyhrávame, ale je to
Je to na dlhé lakte toto. A keď sa tu dostaneme za rieku, tak to bude obrovská výhoda pre nás. Toto je možno, že najdôležitejšie, čo tu musíme urobiť. No, oni si tu poslali nejakú posilu, neviem, ako sa im to podarilo. Ale tento jeden už za chvíľku odstúpi odtiaľto. Nevidel som, že by tam išli s nejakým vojakom. Neviem, ako sa tam dostať, možno odtiaľto. No, už tam posielajú posily stadiaľto, čiže my musíme zaútočiť aj sem. Dobre, zatiaľ to nejako zvládame. Akože my môžeme ísť aj sem, lebo tu nie je rieka, podľa mňa. To je otázka, že či tá rieka je, akože sa ráta, alebo sa neráta, keď tunel začína niekde tu. Možno sa neráta, hej? OK, zastavíme ofenzívu. OK, skúsime to tu teda iným spôsobom poňať. Musíme sa tu troška rozmiestniť. Nevadí, na juhu budeme postupovať určite. Pozrite sa, tunak nám to vychádza, čiže tunak to môžeme takto zahnúť. No máme dokonca kone, čiže tie by mohli rýchlo ísť za nich. No, oni sú tu dosť slabí, čiže musíme ich tu zlikvidovať čím skôr. Takto ich zlikvidujeme. Tohto konia pošleme za nich. Tam máme potrebovať ešte jednu jednotku minimálne, čiže tohto jedného pošleme tiež sem. Počkej, tu potom nikoho nemáme na tejto pozičke. Chod tam ty, výborne. Aby sa nám ešte oni nedostali za chrbát, chápeš? Dobre, oni tu na nás útočia, to je rozumné, pretože tu by mohli teoreticky prísť o dve jednotky, čo je naozaj dosť. No my tu nemáme vôbec, my tu máme proste attritioning úplný. Chápeš, tu, na tejto pozícii. Ja neviem, či tam mám dať stavať supply hub. Ja to môžem vyriešiť tak, že toto prepnem takto. Tie jednotky budú mať oveľa viac supply s týmto pádom. Ja som vám asi zabudol povedať, že nehráme historické fokusy, čo je naozaj dôležitá informácia, tak Nemecko má nejakú zaujímavú občiansku vojnu teraz. Ukáž? German Military Junta je čo? Dobre, to by sme mohli využiť. To je pre nás len dobré, táto situácia. Do budúcnosti, samozrejme. A tohto potrebujeme dostať za týchto, aby sme tunak odrezali tieto dve jednotky. To bude fantastické, tu z juhu sa nám darí. Dobre, Turecko niečo vymýšľa tiež. No bude to ešte hodne zaujímavé. Počkaj, okamžitý útok sem, kámo. Čo, oni si tu nechali iba jednu jednotku? Počkaj, oni tam posielajú posily. Zastavíme ich. Tak môžeme odrezať 3 jednotky. No ale trvá to nejako dlho zase. Točíme na to z troch smerov. Ideme sa pozrieť aj na juh. Dobre, tu sme to zvládli. Tieto dve jednotky sú ako keby zlikvidované. Potrebujeme tunak tohto, aby to skúsim urobiť aj s týmito. No, to neviem, či sa nám podarí, ale zdá sa, že tu na juhu majú celkom problém nás udržať. Hlavne, keď tu prišli o tie dve jednotky, čiže juh vyhrávame. Sever bude záležať na tomto, či sa nám to podarí. Samozrejme, títo tam môžu poslať jednotku a to sú hory, čiže zase to ubrá nejaké vydačo. Ale môže to byť relatívne rýchle. Oni majú nejakých 9 dní, aby tam poslali posily. Chodím prosím ťa pomôcť s týmto. Neviem, že aký má toto combat vid, že koľko ľudí tu môže bojovať. Zdá sa, že veľmi veľa nie. 4 asi iba. Zdá sa, že možno 4 tam dokážu bojovať proti jednému. Ale on to nezvládá a títo traja by tu akože 4 jednotky, o 4 jednotky by prišli. To by bolo pre nás relatívne win-win, absolútny win. Dokázali sme to asi, milí diváci. Wow. Tak toto je neuveriteľný výkon, kámo. Tak
Máme success in North Ethiopia. Podarilo sa nám prelom. Výborne, týchto musíme zlikvidovať. Oni samozrejme sa budú teraz snažiť nás tu prelomiť, aby zachránili tie jednotky. Tu sme dostali dvakrát bonus. Solid progress máme splnený, milí diváci. Solid progress znamená čo? Bard escalation decreased. Výborne, to sa nám hodne darí. A toto budeme mať za chvíľku splnené, to si necháme ešte. Nech sa to plní. A tunak sú, oni by som povedal, že v keli. Počkaj, tu sme ich neodrezali. Tu musíme ísť teraz takto asi. Tu nás môže potom oni odrezať, ale my musíme ísť aj tam. Dobre, čiže tunak prídu o 4 jednotky. Tie keď zlikvidujeme, tak potom môžeme zahájiť ofenzívu tunak. Ale možno, že to vyhráme aj proste z juhu. Teoreticky. Tohto koňa by som najradšej... Toho koňa nemôžem presmerovať, lebo asi útočia z hentiaľ. Oni útočia aj odtiaľto, pretože tu sa snažia niečo vymyslieť. Tohto jedného by som poslal sem. Táto jedna jednotka by bola zahynutá. Neviem, či to môžem tak povedať. Fantastická hra. Hearts of Iron. 4 milí diváci. Je to neuveriteľné, ale stalo sa to skutočnosťou. Táto hra je naozaj fantastická a my si ju práve hráme za Taliansko. Neviem sa dočkať ďalších dielov samozrejme. Ale teraz máme relatívne veľké problémy, že nejaké nové hry vychádzajú, ktoré chcem všetky natočiť a mám natočené aj nejaké ďalšie série a nedá sa mi to úplne akože sklbiť, keď vydávam jedno video denne, nedá sa mi to úplne dať všetko pre všetkých. Tak aby som bol spokojný, pretože proste mám, začal som aj natáčať Stellaris a teda, ale tak nebudem vám tu zase rozprávať až také interné informácie o kanále, ale možno nejaký zhrňujúce video, že kde by som o tom porozprával, by som vám mohol spraviť, aby ste vedeli, že situácia je naozaj veľmi zlá, čo sa týka videí, že neviem, čo mám robiť niekedy, pretože proste mám niekedy príliš veľa ongoing sérií naraz a chcem, aby vyšli všetky a potom nemám timeslot. A vydávať dve videá denne by bolo akože naozaj v tejto dobe YouTube asi bláznivé. No tu sme to pokašľali, ale... A môžeme ich skúsiť obísť ešte takto. Už som to hodne pokašľal. Ale tu tak sa to napojí znova. Ale ja som ich chcel obklúčiť a neobklúčil som ich. V každom prípade, milí diváci, musíme zahájiť neuveriteľnú ofenzívu. Do útoku! Toto by sme mali už relatívne vyhrať. Ja som si myslel, že to bude ťažšie toto. Všetci hovorili, že to je naozaj ťažké, ako vyhrať túto vojnu proti Etiópii. Už nie je také jednoduché, ako bola kedy. No ale toto, čo tu predvádzam, tak to tomu nenasvedčuje momentálne. Ale možno je to zhoda okolností, že som si vybral správnu taktiku, hej, že proste môžeš mať veľa rôznych taktík a je ťažké vybrať tú správnu. Takže čo tu máme? Italy moves to annex the Sultanate of Aussa. Pošleme im ultimátum. Chceme anexovať týchto. Oni môžu asi aj odmietnúť teoreticky, keď nehráme historické pokusy. Ja neviem, jak sa to reálne stalo. Oni tu majú 4 jednotky, takže to by celkom bolelo, keby sa pridajú na tú druhú stranu. Možno to aj záleží o to, jak sa nám darí na boisku, že keď sa nám darí dobre, tak oni to príjmu. Keď sa nám... Ináč to je pre nás obrovská výhoda, kámo, lebo pretože tým sa zväčší tunak, zväčší sa front, len aby oni nám tu nenakráčali. Lebo oni určite nám tu budú chcieť nakráčať, sleduj to, aha. Tak to je celkom nefér, ako. Pretože ja tam nemám šancu prísť, to znamená, že zaberú túto Aussu zbytočne. Second naval treaty signed, milí diváci. Toto potrebujem obkolesiť a skúsime tu zdestabilizovať nejaké nepriateľské jednotky. Už sme relatívne blízko hlavného mesta. Z oboch smerov. Nepriateľ to nezvláda psychicky momentálne. Potrebovali by sme tieto tri jednotky tu nejako. Potrebujeme ich tu obkolesiť. Tieto. To sú 4 dokonca. To by bola obrovská výhoda pre nás, no. Neviem, či sa nám to podarí, uvidíme. Máme tu dokonca rezistenciu proti okupácii, čo je zlá situácia.
Myslím si, že ich oporúčime týchto 4 jednotky, to je veľa ináč. Lebo oni už majú málo jednotiek, čiže pre nich sú aj 4 jednotky dosť. Wow, dokázali sme to, nice. Dobre, teraz to už len udržať, aby ich oni neoslobodili. Toto môžu skúsiť oslobodiť tu. To sa im nepodarí, pretože sem sme poslali jednotku. A keď zaútočia sem... Musíme ich tu zastaviť. Nech tam nezaútočia. Neviem, či toto udržíme, keď tento odíde. To by bola veľká chyba, ale... Počkaj. On sa tu snaží ísť sem. Teraz to nevyzerá pre nás dobre. Musíme to tu nejako zastaviť. Zastabilizovať. Ty nemusíš útočiť. Ty to dúfam, že udržíš. Zautoč na hlavné mesto. Odtiaľ to. A ty môžeš ísť sem. Tam je voľná pozička. Teraz my to musíme udržať, tieto všetky hranice, ak máme. Hlavne nesmieme pustiť týchto štyroch nikam. Steel Industry Interny, nice. Tunak je možnosť to alebo to, takže sme si vybrali toto. Dobre, čo sa týka tohto, sme na jednotke. My si tu môžeme dať ten bonus, že aby sme boli naspäť ako keby na nule, teoreticky. Neviem, či to tak funguje, ale myslím si, že my to máme čoskoro vyhrané, takže možno s tým ani nemusíme moc manipulovať, uvidíme. Kámo, ja som ťa posielal sem. Tam musíme zatvoriť tieto dve jednotky. Tam ich musíme zastaviť. Dobre, vyzerá to pre nás hodne dobre teraz. Akože ja už to tu riadím viac menej manuálne, pretože čo iné mi zostáva. Ale vyzerá to pre nás hodne dobre, pretože už hlavné mesto bude naše. Týchto zautočíme takto, takto. Týchto musíme tiež zlikvidovať. Oni niečo presunuli, nevadí. Jedného tu musíme nechať v každom prípade. Neviem, prečo tam idú obidvaja. Toto máme čoskoro obsadené. 2 dní to bude trvať, to je nice. Basic Machine Tools máme hotový. Concentrate Industry si dáme. Tam si väčšinou volím z tých dvoch možností práve tento, túto. Máme celkom dobrú stabilitu. Vo vojne to je celkom ujde. Dobre, hlavné mesto bude naše. Ako sme na tom so stratami? To vás určite zaujíma. Oni majú 6-krát väčšie straty ako my. To je dobré, ale celkom. Wow. Ja my sme ich vlastne veľa obkolesili, takže za to majú také straty. To je pochopiteľné. Dobre, títo sú tu vlastne na čo? Tých môžeme tiež akože úplne doraziť. Hlavné mesto sa im presunulo sem, do Hararu. To by bolo dobre obsadiť Harar. Teraz sa im bude stále to hlavné miesto presúvať nekam inám. Možno sa im presunie aj do tejto... Alebo sem. Proste sa im ešte môže presunúť odtiaľto niekam inám. To je celkom nefér, pretože vlastne... My ich už potrebujeme obsadiť. Oni majú koľko ku kapitulácii? Oni majú 75%. To znamená, že už len obsadenie tohto Hararu môže viesť ku kapitulácii, teoreticky. Ja som mal normálne návštevu a nechal som tu pustené video, ale neviem, že kam sme až zašli, ale zdá sa, že nie je nejako extra ďaleko. Takže dúfam, že to nevadí. No, už sme veľmi blízko toho, aby sme ich absolútne porazili. Dal som ešte ako interval artillery výskum, keby dačo, že akože čo, som mimo kamery urobil. No a ideme teraz do tohto Irgalemu. Zatiaľ zdá sa, že sme v absolútnej pohodičke, čo sa týka nejakej eskalácie. Inak stačí, keď do toho Irgalemu napochodujeme a možno, že sme vyhrali tým pádom. Týchto štyroch som akože poslal sem, nech obkolesia týchto. Tí sa snažia odtiaľ dostať a samozrejme sa im to nedarí. Vojna sa asi ešte stále neskončila, napriek tomu, že sme obsadili ten Irgalem.
Construction máme hotový, to budeme chcieť určite Construction aj 2. No, premýšľam. Možno skôr Excavation sa bude hodiť. Dobre, týchto by sme mohli tu na obkolesi tiež. Teraz budeme mať obsadený aj Jiren. Kde oni majú teraz vlastne hlavné mesto, ja tomu nerozumiem. Tento ešte musí dojsť sem, aby sme mohli týchto zlikvidovať. Tam sú ešte dve mestá, myslím, že Asusa a niečo, čo neviem prečítať. Čiže to môže byť tiež dôležité pre nás, aby sme obsadili. Skôr zaútoč na týchto, nech tunak nezlikvidujú tohto. Sme troška podvýživení, čo sa týka jednotiek, ale nevadí. Počkaj, tunak toto stačí obsadiť. Tu je nejaká Asusa. A to je zase hlavné mesto ich. To je zaujímavé, oni to majú Asusa a Usus. A neviem čo. Dobre, čiže tým tam choď pomôcť, prosím ťa. Môžete ísť aj horské jednotky pomôcť. Dobre, to by bolo OK. Jiren bude tiež za chvíľku náš. 90%, možno bude stačiť aj ten Jiren, teoreticky. Uvidíme. To by som bol rád, kebyže to... máme to tu, majováci, máme to tu, čo je toto? Aha, odmietol sa, niekto sa odmietol vzdať, možno že nejaký šéf alebo niečo. Dobre, milí diváci, toto máme začiatok tunak, dá sa povedať, že kampane za Taliansko. Dúfam, že sa vám prvé video z tejto vynikajúcej hry fettuccine, mozzarella, pizza páčilo. Ďakujem veľmi pekne, milí diváci, za vašu pozornosť.